Vedenie jednoty dôchodcov v Žiari nad Hronom informuje svojich členov o možnosti zapojenia sa do projektu Zlepšovanie digitálnych zručností seniorov a distribúcia senior tabletov. Do projektu sa aktuálne môžu zapojiť seniori, ktorí ku dňu školenia dosiahli vek 65 rokov. V prípade záujmu sa môžu predregistrovať na webovej stránke digitalniseniori.gov.sk a po vyplnení predregistračného formulára budú zaradení do zoznamu záujemcov o školenie. Ak máte záujem o informácie o projekte alebo sa chcete predregistrovať, ale nemáte prístup k internetu, môžete kontaktovať novootvorenú linku call centra 02 35 80 30 80. Na linku call centra sa môžete dovolať v pracovných dňoch od 8 do 16, kde vám pomôžu a poradia. Už tento týždeň sa môžete po dvoch rokoch tešiť na tradičné podujatie Žiarsky jarmok. Uskutoční sa 6. až 8. októbra a návštevníkov čaká množstvo klasických pochúťok, ale aj kultúrny program. Najväčšou novinkou však bude remeselná ulička. Tá sa bude nachádzať na konci ulice Štefana Morzisa pri bývalej lesáckej bytovke v piatok a v sobotu. V rámci tejto uličky sú pripravené rôzne ukážky tradičných aj netradičných remesiel, pričom množstvo z nich si budete môcť vyskúšať aj sami a svoje výrobky si odniesť domov. Zároveň ani tu neprídete o kultúrny program, ktorý začína už v piatok o 12, kde vystúpia s ľudovým programom deti zo základnej umeleckej školy. Na jarmoku sa môžeme tešiť aj na akademického umelca Viliama Širokého, ktorý bude robiť portréty a karikatúry na počkanie. Súčasťou jarmoku budú aj sokoliari a výstava papagájov, s ktorými sa budeme môcť odfotiť. Folklórny súbor Detva predstaví autentický folklór a melódie z Podpoľania. Neodmysliteľnou súčasťou programu sú typické rozkazovačky, čo je voľná improvizácia a predvádzanie sa chlapcov pred muzikou, odzemky či dievčenské kolesá. S folklórnym súborom účinkuje ženská spevácka skupina, solisti, speváci a instrumentalisti, ktorí budú hrať na fujare, pišťalke, heligonke či gajdách. Kolektív sprevádza ľudová hudba Detvanček. Program je pripravený na sobotu 15. októbra o 18. v Pohronskom osvetovom stredisku. Pohronské osvetové stredisko v spolupráci s mestom Žiar, Červeným krížom, Národnou transfúznou službou organizuje osvetársku kvapku krvi. Výjazdový odber bude 14. októbra od 8. do 10. hodiny v budove Pohronského osvetového strediska v Žiari nad Hronom. Účasť je potrebné nahlásiť na zverejnené kontakty alebo správou na Facebooku. Na deň odberu vám v prípade potreby bude vystavené potvrdenie pre zamestnávateľa či školu. Každému, kto príde a zapíše sa ako darca krvi, venuje Pohronské osvetové stredisko voľnú vstupenku na podujatie Čriepky z ľudovej klenotnice na sobotu 15. oktobra o 18. kde účinkuje folklórny súbor Detva. Každý, komu zdravotný stav a rozbor krvi na mieste dovolí úspešne darovať krv, si navyše odnesie knihu Ako sme ťa budovali od autora Vladimíra Bártu, ktorú venuje mesto Žiar nad Hronom. Thank you.